underhooku budem využívať svoju ľavú ruku na blízkom kolari a budem používať svoje hánky na to, aby som začal tlačiť do krku. Okay? To znamená, idem 1, 2, stávam na svoj pravý lakeť a super sa snažím čo najviac otlačiť. Okay? Úplne easy. Odtiaľ to ešte super tam dostávať nebude chcieť, takže sa bude vrácať naspäť. Už teda vodnú vodnú. Ja už sa začnem tlačiť. Okay? To znamená, super sa snažím otlačiť a super sa bude vrácať naspäť. Super to mám? Okay? V momente, keď idem do underhooku, sa snažím svoj ľavý lakeť zatvárať a s mojou ľavou rukou si vytvorím takúto plútvičku a s mojím ľavým lakťom si ho budem nadhadzovať. Okay? To znamená, nejdem jedna, super ide naspäť a nešutujem underhook tu, lebo keď zašutujem len svoje zápise, super mi buď zobere overhook alebo bude robiť bodylock s jeho pravou rukou. Do bodylock? Yes. A ten underhook už fungovať nebude. To znamená, že keď si nastupujem do underhooku, kladám svoj ľavý lakeť donútra prvý a keď sa super vracia, tak si ho nadhodím ešte do toho, aby som sa dostal čo najhlbšie od môjho superáku ven. To znamená, či už mám high alebo low knee shield, môžeme dostať pri tejto verzii. To znamená, chytím si svoje hajky do dnu pod jeho kimono, stávam hore na lakeť a snažím sa supera odtlačiť. Okay? Keby som super lakeť, tak to supera proste pretlačím, ale to sa väčšinou nestáva. Takže či už mám high alebo low knee shield, kladám hajky, pod kimono otváram svoj pravý lakeť, keď netlačím iba odtiaľto, snažím sa reálne výjsť na svoju ruku, otlačať odtiaľto. V momente, keď sa super vracia, používam svoj ľavý lakeť na to, aby vstúpil prvý a s tým laktom si ho nadhadzujem. OK? V momente, keď sa dostanem do underhooku, snažím sa skrývať svoju hlavu a s ľavou rukou si beriem pri najlepšom pens. OK? Belt väčšinou nezvykám chytať, lebo belt je strašne loose. Keď si viem nafeediť, môžem si nafeediť kľudne lapel, ale s lapelom nekontrolujem moc jeho bedra, takže sa vždy snažím chytať pens. Okay? V každých kimonových gatiach je tu také malé očko, takže do toho očka sa snažím vložiť svoj palec a four fingers idú zvonka. Okay? Pozícia mojej hlavy je super dôležitá, to znamená moje ľavé ucho, teda moje vnútorné ucho, sa snaží byť celý čas na jeho hrudi. Okay? Ale je dôležité aj to, kam sa budem pozerať. Keby celý čas mám správne pozicionovanú hlavu a pozerám sa do žinenky, Jirim je schopný chytiť gilotínu s jeho ľavou rukou, aj napriek tomu, že mám dobrú pozíciu. Preto vždy, keď mám position hlavy vnútri, sa snažím pozerať do jeho brady. A tam, kam sa hýbe on, tam sa hýbem s ním. To znamená, keď mi chce chytiť gilotínu, okay, celý čas som pripnutý viac menej na jeho krku. V momente, keby mi hlava pozerá dole, aj napriek tomu, že mám správnu pozíciu, tie gilotíny chytať vie. To znamená, stále sa pozerám a smerujem moje oči do jeho brady. Keby chce nastupovať darts alebo gilotínu, okay, som moc ďaleko. Samozrejme s mojím underhookom moja ruka nie je lenivá a celý čas sa snažím lakeť zatvárať. S pravou rukou mám dve možnosti. Buď budem chytať pens, okay, alebo budem chytať scoop. Ja osobne vždy preferujem scoop, lebo vždy, keď chytím pens, je šanca, že super bude používať jeho ľavú ruku a bude pinovať moje zápestie do žinenky, odtiaľ bude s ľavou nohou backstepovať a začne floatovať cezo mňa. Okay? A v momente, keď super kontroluje moje zápestie, ja underhook half hrať neviem. To znamená, vždy keď viem, hlava je vnútri, celý čas moju ruku šutujem čo najhlbšie a idem skoro flat, ale stále zostávam na svojom ramene. Okay? Môžem chytať lapel, to je úplne v poriadku, alebo budem len hagovať. Okay? Normálne by moja hlava mala byť celý čas s mojím čelom na jeho vzdialenom bedre, len keďže budem vysvetľovať, tak budem mať hlavu voľne, ale normálne by som chcel byť celý čas vnútri. Okay, potočme sa trochu. Okay, takže hlavu mám celý čas vnútri, pravá ruka skúpuje a teraz budem nastúpať do lower leg shiftu. Okay? Keď má super nohy voľne, viem si celý čas prehodiť nohy, to znamená, teraz mám obidve nohy outside, snažím sa spojiť si svoje členky a prejsť inside. Okay? Nikdy nejdem jedna a potom dva, keby idem jedna, super spraví pumel s jeho pravou nohou a aj vonku. OK? Pritáhnu patuk za tom, ne? Řeknu. Pumel. To znamená, prekrížim si pety a idem double inside. Okay? Double outside, inside, outside, inside. Odtiaľto
je dôležité, aby som s ľavou nohou hantil jeho petu, okay? A tiež nie som lazy, že si ju chytím a nohu pokladám. Snažím sa celý čas priťahovať svoju petu k zadku, okay? A končím tu. Odtiaľ tú pravú nohu vystieram, tak, aby som dostal jeho pravé koleno pred moje stehná a končím v lower leg shiftu. Okay, buď na kolonách? Yes. A končím v lower leg shiftu. Odtiaľto, ak super nemá, vždy, keď má super dve ruky na žinenkách, viem brať chrbát. Okay? Takže super, budem mať s pravou rukou vždycky overhook v tomto prípade a potom budeme vytvárať dilomy. Na to, aby som dokončil svoj prvý sweep, mi nestačí to, že budem supera rolovať do strany a končím tu. Okay, keby som freak, tak to možno dokončím, ale snažím sa to spraviť technicky správne vždy. To znamená na to, aby som dokončil sweep, ja prakticky svoje ruky potrebovať nebudem. Okay? Budem ich samozrejme používať, ale nepotrebujem ich. To znamená, moju ľavú nohu budem celý čas backheelovať. Okay? S pravou nohou si koleno priťahujem a vstupujem moje prsty na žnienku. Okay? Teraz je dôležité, aby som s mojím bedrom, s mojím spodným bedrom nabúral do Jirího kolona a budem tam robiť viac menej taký side knee bar a kvôli tomu side knee baru dostávam jeho bedro na moje bedro. Okay? To znamená, nepoužívam svoje ruky na to, aby som ho pretiahol na druhú stranu. Snažím sa backheelovať svoju ľavú petu, pravú nohu vystupujem a aj bez rúk by som mal byť schopný ho liftovať tu a budem používať svoje ruky a shrimp na to, aby som dokončoval ten sweep a vždy, keď dokončím sweep, ten backheel nechávam, to bude môj nástup do side smashu a do dobrých pozícií. To znamená, používam knuckles na to, aby som si nastúpil do underhook half guardu. Hlava je celý čas správne pozicionovaná. Keby super skúsiky gilotíny, daršovky. OK, som safe. Šutujem pod skúp. OK, pravá ruka skúpuje, lakte celý čas priťahujem k sebe. Teraz začínam boj o nohy. OK, spájam si pety, double outside, double inside. Double out.